Nazdar, nazdar. Nova sa hlásim s takýmito nádherami a mám pre teba otázku, či sa chceš niečo takéto naučiť pliesť. Pozri, aké nádherné, nádherné košičky. Ale najprv musíš začať s niečím takýmto alebo s takýmto. Pozri, aké to je nádherné. Alebo s takýmto. Takže prihlás sa do 5-dňového online kurzu zdarma. Je to kurz pletenia košíkov z pedigu pre úplných začiatočníkov a ja ťa ním povediem. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košíky z pedigu v pohodlých domovách. Takže toto všetko naučím aj teba. Do pletenia